Sa rozmawiame na ninjasit.pl, a povedal som si, že keďže má dneska Max Payne 20 rokov, tak by sme sa mohli zaspomínať u jedného gameplay videa. Faktom je, že do tejto hudby musím pridávať kasény z dôvodu, lebo táto hra, ktorú hrám, je krabicovka a tá má nejaký bug, že tam proste nejde zvuk. Skúšal som rôzne fixy a kiksy, ale bohužiaľ tá hra Nie, tej hre nejde skrátka zvuk. Dal som si do tejto, k tejto hre bolo CDčko na češtinu, ako môžete vidieť, čiže nebudem teda upkecávať. Nová hra. A hej. Máme tu doslova iba voľbu jednej obťažnosti, čiže užite si prvý cinematik, ktorý tam dám. Gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger, and then it was over. Inak sranda, že túto hru som mal raz kliknutú a tam išiel zvuk, ale vo vysielanej krabicovke skrátka nejde z dôvodu, ktorý nepoznám. A hej, bol tam nejaký text, ktorý som nečítal. Super. Čiže Max Payne, časť první, americký sen. Byl som tehdy ve službe New Yorkská policie Manhattan. Severní okrsek kuchyne pekla. Tak co, kdy začneš pracovať pro mňa, detektíve Payne? Ty bys mě nutil pracovať v přestrojení v nejaké pekelné díže? Je mi líto, Alexi, Michael a dítě mají přednost. Tak, má poslední cigareta. Děti ti to nesvědčí. To si celý ty, Maxi, opravdovej. Piča. Nedá mi to od začiatku tú cutscénu, že mi to nedá tú cutscénu, lebo ja sa asi fakt pose... OK. To si celý tým, Maxi, opravdový scout. Pořád chodíš ve štvrtek večer na poker, že? Je to lepšie, než brať detem bombóny. Naschle, Alexi. Život byl skvělý. Slunce zapadající po krásném letním dni, vůně čerstvě pokosených trávníků, zvuky hrajících si dětí. Dům za řekou na straně New Jersey. Krásná žena a dcerka. Uskutečněný americký sen. Miláčku, jsem doma, ale sny mají ošklivou vlastnost. Změnit se na noční můru, když se nedíváte. Slunce zapadlo s nacvičeným efektem oblohu vyplnil soumrak, naplnený zlou předtuchou. Nelíbil se mi způsob, jakým show začala, ale dostal jsem nejlepší sedadlo v sále, v prvním řadě uprostřed. New Jersey před 3 lety. What the hell? Ako hej, tuto zvuk funguje, to je niečo ako s cutscénami, keď... Do piče.
To je niečo ako v cutscénami pri Mafii 3, že zrazu tam zvuk nejde, ale keď je to mimo cutscénach, tak zvuk dialogov ide. Haló. Poslúchejte, niekto sa vloupal do mého domu, volejte 911. To je dům Paynovi, to je dům Paynových. Áno, niekto sa vloupal do mého domu, sú požiar tady, musíte... Dobře, obávam sa, že vám nemôžu pomôcť. Kto je tam? Haló? Typ, po prohľadaní obrázkového príbehu... Prohľadnutý obrázkového príbehu stiskne F1. Vieme. A môžem si to sejúbnuť na F5-ke? Kľudne. OK. Čo to kurv... Michelle! Čo sa kurva deje? Šuráci skurvení! Áno, pravým tlačítkom robíme ten náš slide. Do piče. A toto nám napovedá, že toto bol posledné. No, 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 God, no, please, Michelle. Oh, baby. Ne. To bylo před 3 lety. Všechno se tmělo v jediné newyorské minutě. Vraždící feťáci jeli v dříve neznámém druhu čo? Moment! Je to s tím čítať. Počkat, to je až moc daleko. Vraždící feťáci jeli v dříve neznámém druhu drogy. Ve války, že Včku. Po pohřebu jsem řekl Alexovi, že bych chtěl být přeřazen k protidrogové jednotce. To bylo Já už jebe. Trvalo nám 3 roky, než nastal v případě Valkyrie průlom. Pak konečně nám před dvěma měsíci, nevím čítať po česky, mám pocit, že ani po slovensku, ale to se vysrať. Dá drogový dealer typ, že s drogou kšeftuje Jack Lupino. Gangsterský šéf zločinecké rodiny Pancinelových. Začal jsem pracovat v přestrojení a proniknul jsem do nejhorší mafiánské rodiny v New Yorku. Ja sa v tom komikse nevyznám. Časť 1. Americký sen. Kapitola 1. Stanice Roskov. Keďže som ten film nikdy nevidel, tak... som zmetený, ako sa čo číta. Vyšel jsem z mrazu a temné město venku bylo jako krutý netvor. Pomalu jsem se propracovával od malých k velké rybě. Snažil jsem se dostat ke zdroju drogy. Alex a Bebe byli mými jedinými kontakty v protidrogovém. Jediný v tomhle zatraceném městě, kteří věděli, že tady jsem. Tady je BB, kolem Jacka Lupina se, nevím čo... Rtuť na teploměrek venku rychle klesala, bylo chladněji než srdce ďábla. Sněžili ledové bodce, jako kdyby se měla zřítit nebesa. Ten pocit mě uhodil jako direkt přímo do obličeje. Něco tady nebylo v pořádku. New York City současnost předevčírem.
Ako hej, koženku mám, iba že je hnedá, respektíve mám dve koženky. Ale tá košela mi pod to nesedí, sorry. Otázka, mal by som ho poznať? Inak hej, v tejto hre by ste sme mali dávať pozor na muníciu, lebo... Ako hej, pri mojom aime sa veľmi ľahko minie, nie že nie? Safe. Dobre, máme 10 nábojov. Počkaj, to som nechcel, ja som chcel dual na dualky. Moment. Max. Nedo pičoviny. A do piče. Skáp, opovaž sa postaviť. Áno, keď nemám proste náboje, tak Max má nejakú divnú pičovinu na mlátenie. Počkaj, čo to piča? To je nejaký nožík, alebo čo? Počkaj, čo tu máme? Have you seen this missing person? Have you seen this missing person? Ako hej, možno je to nejaký easter egg, ale ja neviem, ja mám olovenú trubku. Tak toto sme posrali, mám pocit. Ale hej, toto bol posledný, čiže sme saved. Čiastočne. No a naše životy nie sú úplne saved. Max, prosím, nezabí sa zo schodov. Hej, proste Max je šéf, lebo... jemu nevadí, keď padne zo schodov z neviem koľkometrovej výšky. Pumpovačka, gimme. Dobre, tak nie sme hackeri. Ako to tak vyzerá? Ja viem, že som si dal save pred chvíľou, ale... Táto tma nevestí nič dobre... A, piče. My ideme ako strela. Počkaj, ako sme na tom so zrkadlom? No keďže je rozbité, tak sa asi v ňom neuvidíme. Ale pre niekoho to znamenalo 7 rokov nešťastia, pre mňa to znamenalo, že sa neuvidím v zrkadle. A keď hej, to je niečo ako vrezi... Do piče! To som nechcel. Niečo ako v Resident Evil 7, alebo... Aha, určite. My sa netrafíme, oni sa trafia. Ako hej, hry byli kedysi také, že proste... by ste sa netrafili ani za piču, ale za to oni hej. Adepi. Kurva! OK, čiže... mám pupaky na ruke. No vlastne som chcel povedať, že... toto som dojebal. Nahrať kapitola. Ja tak nenávidím, keď sa mi začne triasť ruka. To je úplne na zabitie. Aha, super, jeden hit a je po mne. Prečo si nedáte rovno safe? Do piče, jaký snipe. Len hlavne nezabiť tohto kokota. A massacre. These armed thugs just appear from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there? Sure. Sounds good. Follow me. To tu fakt nie je žiadna lekárnička, healing, alebo... niekto, kto by... nevaše nič.
where are you going? The control room's up the stairs. Ok, išiel som si iba pre muníciu. A mám pocit, že tuto ma niečo prekvapí. Home free, this way. Hey, get out! Prekvapuje to niekoho vôbec? Že ten kokot to otvoril a hneď je po ňom? Aha, ale kde je ten kokot? Potrebujem urgentne heal a to okamžite do piče. Max! Ale do piče, čo to bolo? Čo to robil za pičovinu? Aha! Ja proste iba otvorím dvere a dostanem hneď jednotku, takže takto, hej. Nahrať. To je fakt nie žiadna skurbená lekárnička, alebo mat, z ktorého by som si... Á, čiže ja to nemôžem použiť ako healing, tak to je super. Toto je zapeklitá situácia. Ale hej, môžem si dať safe tu, aby som... Počkaj, dnes to môžem vlastne aj dať takto, nie? To ste sa posrali. Kamo, dobre ja! To som nečakal, že ich dokážem všetkých zabiť. Ja som ale skurvený laker. Do piče. Ako hej, niekto by mohol povedať, že je to náhoda. Ja vlastne tiež, ale... Prečo si nefandiť? Ťuky ťuk. Čo znamená ten výkričník nad hlavou. A neobjaví sa teraz za mnou niekto, že? A pokiaľ hej, tak dostanem takú skurvenú jednotku, že sa pozerám. Výborne kamery, to ma asi nezaujíma. Ja sa fakt pozerám s tým pravým tlačítkom. Aha. Nerozumiem zadaniu. Výborne, ten kokos sa tam proste zamkne. Nejaké info ohľadom toho, čo mám robiť? Byť nejaký špás. Dobre, niekde nikto, ale ja tomu neverím. Som v zapeklitej situácii, kedy mi dajú jeden hit aj po mne, ale... Som tak trošku v piči, viete. Ja vlastne ty kokoti moči zase tejto... Mhm. Uložiť sem.
Ako dobre ja, zle ja. Ja už som sa zľakol, že mne dali jednotku. Uložiť. Aha. Dobrá správa, postrieľal som ich všetkých. Zlá správa, neviem ako sa tam dostanem. Dobrá správa, už vlastne nie je žiadna ani zlá, čiže by som rád uvítal. Ja som tak zblbnutý z toho, že shiftom utekám a pritom pravým tlačítkom myši a shiftom robím to, čo robím. Na keru piču som toto spravil. Že by som dal druhú časť misie. Čiastočne. Ale ako hej, spravil som progres a to je hlavné. Čiže OK, tu by som to pre dnešné video, v respektíve let's play na hru Max Payne ukončil. Pôvodne som chcel, aby to malo iba 20 minút, akože 20. výročie, 20 minút, ale do piče! Keď pôjdem po kraji, tak sa tomu vlaku vyhnem, že? Pesimista vidí tmu v tuneli. Optimista vidí svetla na konci je... Myslel som si. Aby som to ukončil, OK? Tak to malo byť... Pesimista vidí tmu v tuneli, optimista vidí svetla na jeho konci, realista vidí svetla prichádzajúceho vlaku, rušňovodič vidí troch debilov na kolaniciach. Čiže... Nič asi pesimista som vlúči a serus.